Pražskí policajti zadržali 33-ročného sobášneho podvodníka Zdenka P. pôvodom zo Slovenska. Ide o legendárneho podvodníka, po ktorom polícia pátrala 15 rokov, lebo zatýkač na neho bol vydaný už v roku 1994, pretože svojim vystupovaním ľahko získaval priazeň žien, ktoré následne potom okradol. Pražské orgány nedokážu odhadnúť, koľko možno aj stoviek žien sa prihlási, že ich Zdenek okradol. No tak mal 33 rokov teraz. A začínal, čiže od 18 rokov úspešne tam, a potom, že pôsobí. Češky nemajú rady slova. Takže veľa žien prahne po sobáši, pretože žien je viac, mužov je menej a mnohé sa chcú vydať a nemajú ako, a taký sobášny podvodník, to je dar z neba. A tí, ktorí bojujú proti gejom a proti lesbičkám, tak tí musia týchto sobášnych podvodníkov milovať, lebo oni sú za rodinu. A sobášny podvodník, ten dokáže uzavrieť aj niekoľko rodín vo veľmi krátkom čase. Takže si myslím, že úplne zbytočne úradníci po nich idú. Myslím, že to robia len formálne. Ja by som vôbec nemohol byť sobášny podvodník. Ja keď som moju ženu požiadal o ruku, teda sa tak rehotala. A dodnes má taký nejaký čudný úsmev. Bol vypísaný zatýkač na toho podvodníka zo Slovenska. A mňa tam upútalo ten opis, že 177 cm vysoký, hnedé vlasy, zelené oči, zanedbaný chrup. Ľudia zlatí. No viete si to predstaviť? Dokázali my by sme byť sobášni podvodníci so zanedbaným chrupom? Nie. Koľko šarmu muselo byť v tom chlapovi, keď napriek zanedbanému vkusu a tie češky na ňo tak leteli? Keď sa žena chce vydať, tak jej to nevadí. A oni ho 15 rokov nemohli nájsť. Tak to iste potešilo ministra Kaliňa.